Jo, takže čaute ľudia, vítejte u nového videjka. V tomto videu si unlockneme nového hero, ktorý ma už tu čaká, takže som veľmi pripravený a teším sa. A zahráme si za neho, pozrieme sa na jeho celú kompletnú hero journey. A konečne ho budeme mať, všetci ho majú skôr než ja, takže ideme na to. Dobre, rovno začneme s tým, že sa unlockneme nášho Sonic Hero. Pripravte pozor teraz. New Hero Sonic. Máme tu za Sonika. Let's go. Unlockneme si aj týchto 200 Hero Pointov. Môžeme si upgradenúť Hero. Buď si upgradeneme Hero, alebo si kúpime Knucklesa. Takže ja by som si kúpila z toho Knuckles. Aby sme mali za sebou. Ešte budeme musieť potom kúpiť Trade a Turbo, aby sme mohli unlocknúť Tailsa, ktorý je za mňa o mnoho lepší. Potrebujeme 5 rewardov ďalších, takže keby ste sa pýtali prečo, tak je to kvôli tomu, aby som mohol získať ich abilitku, lebo abilitky môžete získavať až od druhej Evolution. Takže to ešte zabolí trošku, ale tak uvidíme, nafarmím ešte niečo, ten event trvá ešte 16 dní, takže mám tu nejakých kamošov, ktorí by so mnou mohli teoreticky pušovať. A akože tie ceny nie sú úplne lacné za tie hero pointy, ale tak to v pohode zvládneme, lebo áno, pridali nám vlastný event, lebo bolo dosť ťažké tu pušovať akože, lebo dosť má šanca bola v Gem Hunte, že nám to padne, ale teraz si poďme equipnúť Sonic Hero. Dáme si prosím vás pekne Knuckles. Kde je Knuckles? Dajte mi Knuckles. A tu je Knuckles. Počkaj, čo on má? Jakú abilitku? Dix for extra loot. Nice. OK, takže naša skôda je hotová. A ja si myslím, že si rovno poďme zahrať jednu hru. Akože nice. A keby ste sa pýtali, že kde je video z Brawl Talku, veď včera bol Brawl Talk, tak prečo som to neurobil? Čo, teraz sa mi nechce úprimne. Ten Sonic je rýchly, ale akože brutálne. Akože hrozne rýchle. Takže nice. Je to o mnoho lepšie. Ringy sa teraz dajú farmiť o mnoho rýchlejšie tým, že nám pridali tento game mod. OK, máme tu toho Super Sonika, takže ja si počkám na nejakú špeciálnu rewardu. Ty kokso, ale Tio, to je dobré. Teraz mal Knuckles takúto vec. Mu sa to nabíja, vidíte? Tam má taký bar. Mu sa to nabíja, on sa teraz podkope pod zem, keď budeme útočiť. Kúkajte. Knuckles sa podkopal, teraz to vyhrnie a ešte nám dal aj special tak. Akože všetci hovoria, že Knuckles je dosť hrozný. Poď sem. OK, spavneme si pomocný tank. Typka dáme ho. Poď. Poď, let's go. Kámo, za toho Sonika úplne každému drtíme. Ja som sa úplne rageoval, keď proste mňa zabíjali Sonici. Sonikovia? Sonici? Teraz neviem, jak sa to má povedať. Ale teraz ich môžem drtiť, ja let's go. Keď tam hore vidím taký botíka. Poď sem. Tak, máme Super Sonika, teraz zabijeme toho typka. Hrozne veľa ľudí hovorí, že Royal King je najlepší hero, ale to by som ja úplne nepovedal. A že Archer Queen je práve že čo najhorší. Ja by som to úprimne nepovedal. Podľa mňa Archer Queen je teraz slabá, potrebovali by trošku buff. Ale zase, čo si budeme hovoriť o Barbarian Kingovi, ten podľa mňa je najslabší akože. Aj keď je najviac vyberavý. OK. Nice. Let's go. A ja vám to teraz trošku speedupnem. Bum, dead, kámo. Je pekne zvládal. OK. Poď sem. Kámo, ten tank je silný. Ale že brutálne. OK, teraz som si odskúšal ten tank a to je hrozné. To je brutál, akože musím sa priznať. Hrozne silné je ten abilitka. Trošku som sa zlakol. Mám 500 gemov, kámo. Let's go. Ale tak sme najsilnejší, tak čo si povieme. OK, tu sú ešte nejaké... Poď. OK, ľudia, takže 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, kámo.
to bola úplne easy hra, akože musím sa priznať. Nevieme, o čom si tu budeme hovoriť. Vyhral som na plnej čiare o 400 gemov. 1, 2, 3, 4 killy. Úplná pohoda, akože. Let's go, takže získame rovno aj rewardu, čo je celkom nice. 88 ringov sa mi podarilo natryhardiť. Super big, to bude veľa trúpov. Koľko? 12. Nice, tu máme 750 ringov, to mi dosť pomôže. On mi to dá hero pointy, pomocné. Zoberiem chicken. Toto 50 ďalších start tokenov. Keď sme od tých start tokenov, áno, stále pre vás chystám video so star chestkami, ale myslíte na to, že to bude trvať dlho. Hej, takže musíme trošku spomaliť. Epic chest, let's go, máme super big. No a teraz si ideme climbnúť ďalšiu Sonicovú rewardu, čo som teda veľmi zvedavý. A to je 120 Sonic Hero Points. Máme rareko, najväčšie. 15 dynamajkov, plus ešte máme jeden chest tripler. Niektorí akože už z mojich nejakých ľudí, ktorí poznám, už skoro na konci, lebo oni si stihli kúpiť ešte 10 krát hentú vec, ale vráťme sa späť, na budúce budeme mať toto. Na Hero Journey si nemôžeme kúpiť trade upgrade. Speedster gets extra health. To by sa mi hodilo viac ako toto, lebo akože s tým turbom je ten Sonic masívny. Takže tak. Dneska to bolo odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak určite dajte like a odber. Brawl Stars určite na budúce. A to je dneska odo mňa všetko. Takže čau čau. No a teda moje finálne hodnotenie Sonika je také, že pokiaľ si dostávaš sem, tak určite daj like a odber. No a teraz to hodnotenie Sonika 9,5 z 10. Fantastický hero, najlepší hero v hre.